Páni, pekný dobrý večer. Vítajte na tlačovej konferencii. Máme teda za sebou zápas medzi Spartakom Trnava a AS Trenčín. Vítam obidvoch trénerov. Najskôr hosťujúceho Maťa Ševelu. Vítaj, dobrý večer. Takisto aj domáceho Nestora Majstra. Takisto ho vítam. Vítaj. No a ako býva zvykom, najskôr poprosím o zhodnotenie zápasu trénera hosti. Nech sa páči. Dobrý večer, prajem. Z môjho pohľadu to bolo vyrovnané stretnutie. Kde rozhodovali detaily, my sme mali lepší vstup do zápasu ako super, kde z pozície Jakuba Pavra sme mali dve šance, jednu mal na hlave, druhú potom chytil domáci brankár. Podarilo sa nám ísť, samozrejme mal aj super, potom následne o chvíľočku vyloženú šancu, to musím podotknúť. Podarilo sa nám skorovať z rohového kopu, ale neustrážili sme ten výsledok do polčasu, kde super mal možnosť na vyrovnanie z pokutového kopu, čo sa mu aj podarilo. Do druhého polčasu som musel urobiť dve zmeny, pretože som nebol spokojný s dvojicou nigerijských hráčov. Aké sú to mladí hráči, ja viem, akceptujem, ale potrebujeme ich rozvíjať, aj keď majú do 18 rokov, ale potrebujú si prežiť aj takéto ťažké zápasy na krásnom ihrisku, na krásnom štadióne. Takže pre nich skúsenosť určite. Do druhého polčasu sme nasadili Berizeho, ktorý to oživil na tej ľavej strane, aj keď si od neho predstavujeme ešte väčšiu kvalitu z krídelných priestorov a hlavne zasobovanie finálnymi prihrávkami hrotového útočníka. A druhý striedajúci, ktorý nastúpil do druhého polčasu, Ubing, ten ma opäť nepresvedčil, tam to nepadlo na úrodnú pôdu, to čo sme riešili celý týždeň. U Berizeho áno, u Ubinga nie, čiže neodviedol to, čo sme od neho požadovali. Mal by byť špilomecher nášho mužstva, myšlienka, motor. Nie je to. Budeme musieť hľadať ďalšieho, možno mladšieho chlapa na túto pozíciu. Je to škoda pre nás, je to škoda pre neho. Rozhodujúci gól zápasu prišiel po našom prehratom súboji v pokutovom území supera. Nasledovala rýchla kontra. Výborná finálna prihrávka do pokutového územia, kde stoper domácich rozhodol o zápase. A my sme túto kvalitu nepreukázali v útočnej zóne, tých 25-30 metrov od brany, neprišla tam taká kvalitná finálna prihrávka pre našich ofensívnych hráčov, aby sa nám podarilo skorovať, aj keď tam boli náznaky, ale aj keď sme si vytvorili taký platonický tlak v druhej polovici druhého polčasu, ale bolo to také bezube. Chýbal tam väčší dôraz a samozrejme aj kvalita a zastavili nás potom tie červené karty, ktoré sme inkasovali. Takže také zhodnotenie, samozrejme sme smutní. A superovi môžem len zabohožiť, pretože strelilo jeden gol viac ako my a zvíťazil teda v tomto zápase. My odchádzame smutný a čaká nás naozaj ešte veľa roboty. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne, nech sa páči domáci tréner. Hello everyone. I'm not gonna retell the game from my point of view. I think we were all in the stadium, we saw the game. I'll say that the first half I thought was very tactical. Trenčín plays the nicest football in Slovakia, I think. That's no secret. We had a lot of respect, maybe a little bit too much respect for how they play out in the back, and they had one very good chance from safe possession, which is not something that you see very often in Slovakia, so my compliments. On the other hand, we knew that we would wait for our chances on the counter-attack, and likewise, I think after 10 minutes it can be 1-1. The second half was about emotion, power, will to win, and I'm very happy that we managed to win, that we managed to develop this atmosphere on the pitch, this enthusiasm, this emotion, and in the end we were rewarded with a goal. It's unusual to play 11 against 9 at the end. I don't know, referee.
I don't like to comment, but I will say that the red cards didn't turn the game, because it was 2-1, 11 against 11. The red cards helped us finish the game for sure, but they didn't turn the game. Thank you. Dobrý večer všetkým. Nie, poviem vám teda môj pohľad na ten zápas, pretože všetci, čo ste tu, ste boli určite na tom štadióne, videli ste, ako to bolo. Prvý polčas bol veľmi taktický. Trenčín hrá jeden z najlepších futbalov na Slovensku, čo nie je žiadnym tajomstvom. My sme mali trochu viac rešpektu, ako by sme mali mať z nich. Vypracovali si niekoľko dobrých šancí. Majú odo mňa komplimenty, pretože z takých pozícií, z ktorých si nevypracovávajú väčšina tímov tie šance. Následne sme predviedli niekoľko protiútokov. O 10 minút bolo našťastie vyrovnané 1-1. Druhý polčas bol o emóciách, o nejakej tej sile. Som však šťastný, ako to dopadlo z toho vývoja, z tých všetkých emócií, ktorých som videl na mojich hráčov na tom ihrisku. Boli sme nakoniec odmenení tým víťazným gólom. To, čo sa dialo následne, teda na konci nebudem komentovať, nedohralo sa 11-11, tie červené karty samozrejme vždy pomôžu mužstvu, teda mužstvu proti. Ďakujem pekne. Sú vaše otázky, nech sa páči. No a ťažšia veľa teda otázka, dnes si dal priestor teda tým mladým Nigeričanom pred Berizem a Ubinkom. V minulosti si takto nejako, povedzme, prebral Gina van Kessela, že si ho nechal na lavičke, tak teraz teda Berizeho, takže dúfa, že to bude mať podobný efekt aj u Giorgio. No, súhlasím presne s tebou. Je to jedna z fóriem, ktorú hráči musia pocítiť, pokiaľ neodvádzajú to, čo je potrebné. Berizeho vieme, v jarnej časti videli sme výborné výkony, ťahový hráč, zasoboval našich ofenzívnych hráčov finálnymi prihrávkami, nejaké goly aj strelil a dneska to nie je ono. Takže potrebujeme, už som to spomenul v minule, nejaké individuálne pohovory, aj možno skupinové medzi štyrmi očami. A dneska možno je očakával, že nastúpi, možno nie, to neviem, ale keď som robil prípravu, tak som videl na jeho očiach, aj u Bingových, že boli trošku prekvapení z toho. A hráč, keď je vedomý svojim miestom v základe, nie je to dobré, pretože potom aj tie mikrodetaily, ktoré v zápase rozhodujú, podcení, nie je taký dôsledný, aký by chcel. Takže toto je jedna z fóriem, ako dostať toho hráča späť. Ja si myslím, že Berizeho, zaklopem si, že sa nám to podarí, aj keď nechcem ešte predbiehať, ale tých 45 minút bolo zaujímavých z jeho strany. Ale u Binga to nebolo. Budeme musieť u neho niečo no, nájsť, prečo to nie je, nájsť dôvod proste, lebo potrebujeme aj toho chlapa. Mal by byť, ak som povedal, špinomachra nášho mužstva, ale momentálne nie je. Zoberiem desinu, dám ju na chrbát, ale musíš aj ukázať tú kvalitu, pretože aj kedy si bolo desina najlepšie hráč, čo nosil, OK, ja rešpektujem jeho kvality, ale tie kvality, ktoré on má, do toho mužstva nedáva. Zlobto on je dobrý, on má prihrávku, má prehľad, čo sa týka krátkej prihrávky, dlhej, vie, kedy rytmus hry zmeniť. Ale to je jedna vec, ale mňa strašne zaujíma, ako ten hráč pracuje, keď loptu nemáme. Kedy majú jeho spoluhráči loptu, ako má ponukovú činnosť. Či robí nábehy, prázdne nábehy pre svojho spoluhráča. Pretože do nohy, to môžeme ešte aj my hrať, pôjdeme si zahrať a do nožičky daj mi a ti niečo ukážem, ale bez lopty, to je jazda, mala by byť. A toto potrebujeme aj u Binga. Ďakujem pekne, ďalšia otázka. Nech sa páči. Ešte poprosím, aby sme to mali aj so zvukom v poriadku. Tréner domácich by som sa spýtal, teda, že čo hovoril v polčase o svojom mužstvu a potom Mateša bolo to nepustí, že teda... Well, I'm definitely not going to tell you, but nothing special, the same, like in every game. You analyze what happened in the first half, what was good, what was bad, what can we improve. We expected an eventful game because games, Trnava against Trenčín, are traditionally very eventful because they have a lot of offensive power and a very good plan. Very good offensive plan. It's not possible to neutralize them for 90 minutes.
and at the same time there's always little chances to be dangerous yourself. So apart from the tactics, I said I don't think one goal will decide the second half, so keep playing no matter what happens, and it shows how much I know, because I was wrong, one goal did decide the second half. Nepoviem to samozrejme presne, čo som hovoril tým hráčom v polčasovej kabíne, ale nebolo to nič špeciálne. Zanalyzovali sme si dobre, zlé veci, čo môžeme zlepšiť. Je to tradičný zápas Spartak proti Trenčinu, takže sme v podstate aj očakávali, čo môže nasledovať. Vyvinuli nejakú veľa ofenzívnej sily, vypracovali sme si ďalšie šance. Nemyslím si, že ten jeden gól úplne rozhodol zápas, bolo to aj o tom, čo nasledovalo potom. Ja som navedal hlavne našich obrancov, aby boli agresívnejší a dôraznejší v osobných súbojoch, pretože mali tam problém s hrotovým útočníkom Egom, ktorý vyhral väčšinu osobných súbojov, aby tam bolo vzájomné zabezpečovanie, aby boli v tom chalení dôslední, aby to plnili, pretože môže nastať problém pri vyhratom súboji súpera a nezachytení súperových hráčov. V dobrej pozícii sa pohyboval na pozícii šestky Ashraf, ktorého som chcel, aby sme ešte viacej zapájali, aby sa vytečal do ofenzívy, a následne zapájal ofenzívnych stredových hráčov Pavra a Ubinga. A nebol som spokojný samozrejme s Hillerim, ten išiel dole, Gong, a od Milana Polcer z pravej strany, kde je nebezpečnejší, kde je ťahový, a následne aby zasoval centrami do pokutového územia. Yangu, od Berizeho, dá sa povedať to, čo predviedol, tam to bolo, co myslím, že solidné. A Yangu, aby lepšie čítal hru, pretože častokrát sa nehal strhnúť výbojnému zápasu, ktorý bol v hlavy vertikále, on stal stále v strede, takže také, nebolo nič špecifické, to tam nebolo. A samozrejme, aby sme sa tlačili viac do pokutového územia, aby sme čakali na tú šancu, ktorá príde, pretože môže byť niekto v zápase jedna, ktorá môže rozhodnúť o zápase. Takže nebolo tam tiež nič špecifické nejaké také. Ďakujem pekne. Miro, ešte nejaká otázka, či nie? Sú ešte nejaké otázky? Ak nie, samozrejme Trenčínu želáme šťastný návrat domov. Vám ďakujeme, že ste prišli, takisto aj našim hosťom. No a tu v Trnave sa vidíme o 2 týždne na naše veľké derby proti Slovanu Bratislava. Pekný víkend, dovidenia.